čo pôjdeme, na čo k lekárovi, správny liek len je mi daj. Volám sa Dušan Deme, pochádzam z Lučenca, od detstva sa venujem hudbe, pochádzam z hudobníckej rodiny, všetci boli muzikanti, aj z maminej strany, aj z otcovej strany. Najviac k hudbe ma viedol starý otec z maminej strany. Od 6 rokov cvičil so mnou na klavíri, kde som aj skončil základnú umeleckú školu na klavír. No a potom už od 14 rokov som začal hrávať po kaviarniach, vinárniach, spoločenských akciách a na všelijakých vystúpeniach. Ja hrám klavír, aj som skončil základnú umeleckú školu na klavír. Ale potom, asi v 14 rokoch, som skúšal spievať. Prihlásil som sa aj na spev, zároveň ako obligát. A potom prišiel aj spev do toho. Takže potom už od tých 18 rokov som sa venoval intenzívne muzike. Hrával som aj vonku na všelijakých zaoceánskych lodiach, na klavíri ako aj spevák. A tak potom. Až do teraz. Najbližšie môjmu srdcu je cigánska hudba, ľudové piesne a potom je to jazz. Toto je všetko. Ešte potom samozrejme nejaká stará slovenská tanečná hudba, ako je Gabriela Herméliová a títo speváci z tejto doby, čo boli. Ešte tí ma veľmi zaujímajú. Momentálne už čo teraz je aktuálne z rómskej hudby, nie je to môjmu srdcu až tak blízke. Inklinujem tým starým piesňam, čo boli niekedy v minulosti. V ľudovej kapele iba spievam, keď hráme už nejakú tanečnú alebo nejakú, keď sme nejakej jazzovej kapele, tak hrávam tam klavír. No ale tuto s týmito chlapcami sme sa spoznali už. Napríklad z klarinetistom sa poznám veľmi veľa rokov, viac ako 10. No a takto ma zvyknú volať k sebe, keď sú nejaké akcie, tak ja rád prídem. A s ostatnými chlapcami tiež takisto. Pochádzajú z Maďarska dvaja, takže rád s nimi spolupracujem. Skôr už tá moderná hudba zaujíma viacej ľudí ako táto klasická rómska hudba. Tam sa jedná aj o financie, lebo že keď prídeme 5-6 s cymbalovkou, tak je to pre nich nákladnejšie, ako keď prídu dvaja so syntetizátorom, tak aj na to veľa ľudí pozerá. Taká je pravda. Niekedy v minulosti v Lučenci bolo strašne veľa cigánskych muzikantov, od primášov, po cymbalistov, strašne veľa bolo violistov. Momentálne tam už nie je nikto. Nikto. Vymreli všetci a mladí sa už nechcú učiť na takéto nástroje. Mám pocit, že to končí. Mám pocit, že to končí a že to už vymiera, táto hudba. A asi to tak aj bude, ako si myslím. Sem tam ešte niekto, ale akurát sme sa dneska rozprávali s chlapcami, že za nami už nie ide nik, že nejaký mladý, čo, tak nie. Roli je klarincista a už my nepoznáme mladšieho od neho, ktorý sa učí na klarinet. Preto aj keď chceme napríklad violistu, tak musíme volať z Maďarska. Lebo u nás už nie je to nikto. V Rimavskej Sobote je jeden chlapec veľmi šikovný, ale ten je na roztrhanie. Tak toho všade volajú.
Tak je to teraz. Čakal som ťa, milá, v nedeľu celý deň. Ty si mi odkázala, milý môj, nepríde. Zvedlo na oltári 100 červených ruží. Sú tu aj z okolia Lúčenca piesne, ale sú to naše staré rodinné pesničky napríklad aj, ktoré ma učil môj starý otec. Moja stará mama ma učila slova, pretože ona zvykla s ním spievať. Takže takto spomínam na starých rodičov a chcem to ešte vrátiť späť trošku, keď sa dá. Že to, čo bolo, nech ešte aj títo mladí nech to počujú. V našom kraji je to taký zmiešaný kraj, kde sa hovorí aj maďarsky, aj slovenský, aj rómsky. V našej rodine sa všetci bežne rómsky rozprávali, tak ja som sa tiež priučil a tiež viem rómsky. Takže u nás sa bežne doma hovorilo len rómsky. Rómska kultúra vždy bude existovať. Tá nevymrie, podľa mňa, kým Rómovia budú na tejto zemi, tak to bude vždy. Už či v tejto forme, alebo v inej forme, ale v nejakej forme vždy bude.